tu si nám nie prezeriť, že porota neudelila žiadne bronzové pásmo, takže zvolí sa na konceptu s striebornom a zlatom pásmom. Ešte prezeriť, že tri zvolí máme striebornom a dva zlatom. Takže dúfam, že všetci budete spokojní. Tak začnem od toho bronzového, to nie je žiadne. Tak poprosím, miešaný spevácky zbor z Brezovej pod Bravom. Ďalšie strieborné pásmo pochoduje do speváckého zboru Credo z Diakoviec. Organizovaný tohoto vzácneho festivalu.